Milé dámy, milí páni, je tu možnosť pomôcť z vašej strany nám. Pridajte sa prosím k našej petícii, k zachovaniu výstavy a rozvoju stavie pre verejnoprospešnú činnosť nášho jazdeckého klubu Polný Kesov a našej farmy Santiago. Všetci, ktorí nám chcete pomôcť, každý jeden podpis pomôže, linka na petíciu je dole pod videom, budeme šťastní, keď podporíte aj takýmto jednoduchým spôsobom našu činnosť. Ďakujeme, dovidenia a do počutia.